Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Púštny kríž. Ogrovia znovu útočia, tentoraz však nie v smere základných svetových strán. Umiestni ohnivé pasce a nauč ich strachu. Ciele, bráň kríž. Ogrovia útočia po diagonálach. Prvá diagonála, druhá diagonála. Najskôr zisti, či je nepriateľ nad alebo pod. Potom zisti, či je vľavo alebo vpravo. A nakoniec obe podmienky skombinuj, aby si mohol postaviť ohnivú pascu na správnej značke X. Máme tu cyklus val true. Nájdeme si aj najbližšieho nepriateľa, ktorého si uložíme do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, a ideme zisťovať, kde je. Tu je základná vec to, uvedomiť si, kde je pozícia 0,0. A tá sa nachádza tu, v ľavom dolnom rohu. X-ová súradnica rastie smerom doprava, to je stĺpec, a y-ová rastie smerom nahor, to je riadok. Ak bude x-ová pozícia nepriateľa menšia ako x-ová pozícia hrdinu, tak to znamená, že jak prichádza zľava. Z hora ide nepriateľ vtedy, ak jeho y-ová súradnica bude väčšia ako y-ová súradnica hrdinu. To čítame z tejto strany. Y-ová súradnica nepriateľa je väčšia ako y-ová súradnica hrdinu. Teraz, keď bude správa, použijeme anglický názov, mohli by sme kľudne dať aj slovenský. Takže v premennej isRight bude hodnota buď true alebo false podľa toho, či bude nasledujúca podmienka pravdivá alebo nepravdivá. Vždy začíname pozíciou hrdinu, tak dodržíme to aj v tomto prípade. Takže pozícia hrdinu, konkrétne nás zaujíma x-ová súradnica hrdinu a máme ju porovnať s x-ovou súradnicou nepriateľa. No a správa pôjde vtedy, keď x-ová súradnica nepriateľa bude väčšia ako x-ová súradnica hrdinu. Takže tu bude takýto znak nerovnosti z dola. Na to použijeme opäť anglický názov. Tento. Takže do premennej je pod. Uložíme hodnotu true alebo false. Záleží od toho, kde bude jak. Opäť začíname s pozíciou hrdinu. Konkrétne nás zaujíma y-ová súradnica hrdinu a zaujíma nás aj y-ová súradnica nepriateľa, y-ová súradnica jaka. Z dola pôjde ten jak vtedy, keď y-ová súradnica nepriateľa bude menšia. Použijeme tento znak. No a teraz musíme tie dve podmienky skombinovať. Takže ak jak bude vľavo a súčasne bude nad, vľavo a nad, to znamená, že musí prichádzať z tohto smeru. A vtedy staviame ohnivú pascu tu. No a na výpočet tých súradnic môžeme použiť matematické operácie. Mohli by sme kľudne dať hneď sem priamo číslo 20. A tie čísla 40, 34, to sú súradnice nášho hrdinu. 40, 34.
To znamená, týmto smerom sa tá x-ová súradnica zmenší o 20 a y-ová súradnica narastie o 17. Ďalšia podmienka. Ak je nepriateľ pod, to znamená v premennej je pod, bude pravda a súčasne je vľavo, takže aj v premennej je vľavo, bude pravda, tak máme postaviť ohnivú pascu. Takže nie plot, ale ohnivú pascu. Takže pod a vľavo, to je tento bod. Ohnivá pasca je samozrejme takto. Takže stĺpec, čiže x-ovú súradnicu vypočítame nasledovne. Opäť znižíme ten stĺpec o 20 a riadok. Ideme nadol, takže sa znižuje aj riadok a riadok znižujeme o 17. No, to by sme mohli dať aj elif. Ak je toto pravda, tak urob toto. Inak, ak je pravda toto, postav pascu vľavo dole. Ďalšia podmienka. Tu som tie podmienky trocha prehodil. Je to v podstate jedno, ale umiestnime to tak, aby to pasovalo s tým textom, čo je nad. Tie komentáre tam nie sú na okrasu, pomáhajú nám. Takže tento komentár pasuje k tomuto pod a vľavo. A teraz potrebujeme nad a vpravo. Takže inak ak je jak nad a súčasne vpravo, takže nad a vpravo, to je tento bod, jak prichádza z tohto smeru. Takže ideme stavať tú ohnivú pascu. Tu smerom doprava sa stĺpce zvyšujú. Zvýšime počet stĺpcov o 20. Smerom nahor sa zvyšuje aj číslo riadku. Začíname na riadku 34 a riadky zvyšujeme po 17. A posledná podmienka. Prečo tu máme 2x40, 34? Toto myslím, že nemá význam. Takže ak bude nepriateľ, sa niekde presunieme. A ak nebude nepriateľ, tak sa budeme vracať do stredu. Takže toto by tu vôbec nemuselo byť. Takže inak ak, alebo keď je to už posledná podmienka pri nepriateľovi, tak stačí nám else. Takže vtedy pôjdeme dole a doprava. To znamená sem. Opäť budeme stavať ohnivú pascu. Začíname na 40-ke. To je tá stredová pozícia. Ideme doprava. Doprava stĺpce rastu, takže plus 20. A ideme smerom nadol. Tam riadky klesajú.
Začíname na riadku 34 a klesneme o 17 riadkov. Takže ešte si to raz pozrieme. Takže nájdeme si nepriateľa. Ak ten nepriateľ bude, tak si zistíme, že kde sa nachádza. Či je vľavo, či je nad, či je vpravo, či je pod. Dve z týchto podmienok by mali byť vždy pravdivé. No a podľa toho, ktorá kombinácia podmienok je pravdivá, tam postavíme aj tú ohnivú pascu. Ak sme nikde neurobili chybu, tak by to malo samozrejme fungovať. Uvidíme. Code Combat. Kvôli tomu tam bola tá navratová hodnota, že aj keď je nepriateľ, aj tak sa musíme vrátiť, aby sme nevybuchli. Takže ak je nepriateľ, robíme niečo z týchto možností, postavíme tú ohnivú pascu niekde a potom vždy, bez ohľadu na to, kde tú pascu postavíme, sa musíme vrátiť do toho stredu. 40 34. A teraz či má význam toto. Tak na začiatku je náš hrdina v strede. Ak je nepriateľ, tak sa presunie, postaví ohnivú pascu a hneď po postavení tej pasce sa vracia do stredu. A ak nie je nepriateľ, tak v tom strede by mal byť. Tak skúsime ešte vyhodiť toto. Uvidíme, čo sa stane. Myslím, že to posledné else sme správne dali preč. Detekcia smerov vyzerá, že funguje. Táto lekcia v porovnaní s predchádzajúcou je úplne iná. Veľa sme tu programovali. Nebola ťažká, ale treba si dávať pozor, aby sme správne skombinovali tie podmienky a potom sa presunuli na správny kríž.